Takže bumšakala, vítam vás do nového videa, moje meno je Martin Hebert. Keďže dneska máme také počasie ako je, čiže neustále prší, je také pochmúrno, je stále tak tmavo, tak som sa rozhodol, že budeme reagovať na ďalšiu Five Nights at Freddy's animáciu, ktorá vznikla pred pár týždňami. Je to animácia k hre Five Nights at Freddy's Plus, ktorá je zaradená do Fazbear Fanverse Initiative. Hneď vám vysvetlím, čo to je pre tých, ktorí zabudli. Scott Cawthon, ten, kto vytvoril FNAFko, tak sa rozhodol, že bude podporovať svojich fanúšikov, ktorí si vytvorili svoju hru, čiže fangame po anglicky, a dá do nich svoje peniaze, aby vytvorili ďalšie diely. A toto je čisto nová hra a je to vlastne remaster originálneho Five Nights at Freddy's. Čiže bez ďalších zbytočných kecaní môžeme ísť na to. Takže animácia má názov Breaking a Entering, čo znamená, že sa niekto vlámal a vstúpil. Uvidíme, kto to bude. Celé je to vlastne robené v takejto VHS forme. Tu máme Bonnieho a Chicku. OK. Freddy. To bude asi parts and service. Aha, čiže sme pred Freddy Fazbear's Pizza. Čiže sme pred Freddyho pizzerkou. Vidíme, že je zatvorené. Sa tam vlámali. A zase parts and service. Okay. Uha. Je, tu je tá jedáleň klasická. Ale nekameru strop. čiže sme paranormálny investigator. Zaujímavé. Čiže ideme hľadať paranormálne javy. Jebnuté zvuky. Čiže tu je napísané Late Night at Freddy Fazbear's. Čiže je neskorá noc u Freddyho. Oha, tu je toho dosť. Čiže tajomstva roboti, ktorí sa pohybujú cez noc, čo je za tou Pirate's Cove, to je tam, kde je Foxy. Guards or life bait, to absolútne netuším, čo znamená. Ale viem, že guards sú strážnici. A čo je v tej veľkej krabici? Aké máme pomôcky? Čiže je tam baterka, tatková kamera a ghost detektor. Tak to bude zaujímavé.
Dobre, zase nepreháňaj to. Show stage, OK. To je tam, kde sú všetci traja. No tak toto bude zaujímavé. No, to som sa dopovedal, že na toto by som ja nemal gule. Taký chlapec je ako odvážny. Bunny vyzerá veľmi zaujímavo. Títo roboti vlastne majú tepláky. To je rozdiel z originálu. Čiže tu je Bunny. Freddy. Neviem, niečo sa mi zdá, že ten chlapec je už mŕtvý. Ako Chica, tá je najstrašidelnejšia. To čo s ňou porobili? Tak. Čo ide robiť? Ghost detektor, jasné. Teraz, že by mu odpikl hlavu. Tak toto bolo zaujímavé. Lebo Chica väčšinu času spieva v tejto hre. To vyzerá tak, že bude líder. Obával. Viem, je mŕtvy. Ideme do Pirate's Cove. Repráky majú dobré. Ako nehovorím nič. Sorry, out of order. Klasika. Haló, Foxy. Kde si? Foxy. Strážnická miestnosť. Poďme na to. Sa čudujem, že tam nie je žiadny strážnik. Predsa to vyzerá, že sa ten chlapec tam vlámal v noci. Čiže neviem, nejako mi to nesedí. Uh-oh. Vidíte? Žiadny strážnik. Nikto nikde. Neviem, či ho zakilovali už, alebo...
ešte raz dodávam, že toto sú vlastne oficiálne videá, ktoré schválil aj Scott, že áno, že toto je fajn, že super. Kamoško, bež. To je kokot. On išiel do parts and service. Tak, môžem ísť volať hrobárovi. Čo ide robiť? Puppet. No jasné. Marionette. Ajajaj. Toto neskončilo dobre. Čiže toto by som ukončil dneska ešte video. Ak sa ti video páčilo, tak tam daj palec hore. Napíš mi dolu do komentára, čo si o tomto novom Five Nights at Freddy's myslíš. A my sa uvidíme na budúce. Poriadne sa oblečte, keď pôjdete von. A užívajte si dník. Adios!